Čaute motorajďáci, pozdravujem vás z Bratislavy a dneska by som vám rád ukázal novú predajňu Styxu v Bratislave. Táto predajňa sa presťahovala do nových, väčších priestorov, takmer 1000 m2. Nachádza sa teraz na ulici Stará Vajnorská 10130 v Bratislave. Okrem toho, že sa teda presťahovala na nové miesto, tak tu pribudli aj nové ďalšie značky motocyklov. A poďte sa teraz so mnou pozrieť na to, ja vám postupne ukážem, čo všetko je tu nové. Nové priestory Styxu sa nachádzajú v tejto dlhej jednoposchodovej budove. Tuto vzadu je takýto prístrešok, kde sú potom pod ním uskladnené aj všetky predvádzacie a testovacie motorky, čo je hodne praktické. Vy keď sem prídete na motorke, tak si môžete všimnúť, tam je rezervované parkovisko, 8 parkovacích miest, špeciálne pre motorky. My sa už teraz môžeme ísť pozrieť do predajne Suzuki a Royal Enfield. V tejto prvej predajni teda nájdeme hlavne značku Suzuki. Okrem toho je tu veľká novinka v Bratislave, a to značka Royal Enfield. Nakoniec jeden test Royalu ste si mohli už pozrieť aj na našom kanáli a tieto motorky sú vynikajúce, takže myslím si, že stoja za pohľad. A v tejto predajni samozrejme nájdeme aj celý sortiment príslušenstva a doplnkov, ktoré firma Styx predáva. Samozrejmosťou je aj veľký servis, ktorý sa špecializuje na tieto značky, ale aj na ďalšie značky robí pozaručný, samozrejme aj záručný servis na tie značky, ktoré predáva, ale aj na ďalšie, hlavne japonské značky. Samozrejme, pokiaľ si chcete vyskúšať niektorý nový model, sú tu pripravené predvádzacie modely a testovačky zo všetkých značiek. Predaj doplnkov, náhradných dielov, príslušenstva a oblečenia sa nachádza na takejto veľkej ploche, ako už býva u firmy Styx zvykom. Nájdeš tu úplne všetko, čo potrebuješ, či už jazdíš na skutri, na cestnej motorke, na jogurte, na naháči, alebo cestovnom enduré, či potrebuješ doplnky na motorku, alebo ťa tu dokážu obliesť úplne od hlavy po pety, alebo objednať náhradné diely na tvoju motorku. Pokiaľ ide o batožinu, je tu kompletný sortiment značky Givi alebo Q-Case. Môžeš si tu zakúpiť samozrejme zámky značky Abus. Rukavice pokrýva hlavne firma Five, ktorá má naozaj široký sortiment. Čo sa týka prilieb, je tu viacero značiek, spomeniem Vemar, Nolan, Shiro. Čo sa týka oblečenia, ako som spomínal, nájdeš tu všetko od džínsov až po kombinézy. Čo sa týka značiek, sú to hlavne Diffy, Dane, Clover, Makna a podobne. Čo sa týka obuvy, môžete si vyberať hlavne zo značiek TCX alebo Daytona. Ponuka je naozaj široká. No a už tradične nemôže chýbať ani značka Oxford, ktorá, ako vieme, ponúka veľmi veľké spektrum všelijakých doplnkov na motorky, ako vyhrievané rukavete, všelijaké zámky, všelijaké drobnosti, vychytávky, náradie, všetko to, čo sa vám na motorke môže hodiť. Značka Oxford je aj dodávateľom batožiny a tank vakov a rôznych vakov na každý druh motorky. Za druhými dverami nájdeme showroom Yamaha. Tento showroom je úplne nový a ako prvý na Slovensku sa môže pochváliť s novou grafikou showroomu a vybavením podľa najnovších pravidel značky Yamaha. Samozrejme, nájdete tu všetky možné modely motoriek od skútrov cez cestné motorky až po turistické. Toto bola odo mňa teda taká rýchla prehliadka nových priestorov Styxu na 1000 m2. Tu nájdete všetko to, čo potrebujete. Či už sa to týka jednej z týchto troch značiek, ktoré som spomínal, či už potrebujete servis na svoju motorku, alebo originálne doplnky, alebo akékoľvek príslušenstvo, rozhodne sa v nových priestoroch Styxu zastavte. Zároveň mi majiteľ ešte prezradil, že má voľné nejaké priestory ďalšie a chystá aj nejaké ďalšie prekvapenie v týchto priestoroch. Takže sami uvidíme, čo to bude. Ďakujem, že ste sledovali toto video a vidíme sa pri ďalších videách na Motorajde.sk. Čaute.